Od 8. decembra 2020 do 28. februára 2021 Múzeum Andrea Kmeťa organizuje výstavu pre širokú verejnosť s názvom 3.3 Tatry očami geologov. Jej hlavnými autormi sú Slovenské národné múzeum, prírodovedné múzeum v spolupráci s katedrou geológie a paleontológie prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Keďže aktuálna situácia nedovoluje navštíviť výstavu osobne, tak sa vám ju snažíme sprostredkovať aspoň cez kameru že nejde tu o geológiu Tatier, ale naozaj Tatry očami tých geológov, ktorí skúmajú túto oblasť viac ako 40 rokov. Celá výstava je v podstate delená na niekoľko častí, dá sa povedať, ale základné členenie je na panelovú časť a na vystavené predmety nájdete tu množstvo kvalitného fotografického materiálu z archívu Nestora slovenskej geológie Petra Reichwaldera ako dokumentácia jeho terénnych výskumov v Tatrách. K ním sa postupne pridali fotografie ďalších vedeckých pracovníkov. Vystavené predmety majú za úlohu jazykom prístupným širokej verejnosti priblížiť históriu vzniku, horninové zloženie, činnosť človeka, ako aj súčasné ohrozenie tohto unikátneho prírodného klenotu. Tie panelové časti alebo tie fotografie sú vlastne ako keby skôr pocitovou výpovedou tých geológov, čo zažívali, čo videli vlastne v tých Tatrách, lebo my geológovia nevnímame svet ako 3D, ale ako 4D. Ten štvrtý rozmer je pre nás ten čas. Hej. Čiže v Tatrách sa vlastne odzrkaduje všetko od toho času, čiže celý ten vývoj, keď Tatry boli napríklad morským dnom, a postupne sa dvíhali až do dnešných polohoch, kedy ho poznáme ako také krásne skalné rozokláné pohorie. Výstavný projekt doplňajú pozorúhodné predmety horniny, minerály a skameneniny z územia Tatier. Okrem zlata vo forme zlatiniek objavených v oblasti pod kryváňou, návštevníkov zaujímu predovšetkým unikátne nálezy stôp dinosaurov, jaskyne nálezy či zuby fosílnych rýb z doby, keď Tatry boli ešte morským dnom. V rámci teda trojrozmerných predmetov, ktoré tu máme, tak sú tu predstavené základné horniny, vlastne tatie, vysokých tatier, potom minerály, z tých môžeme spomenúť napríklad Zlato, ktoré sa je možné viditeľné priamo v kamení, alebo aj ako zlatinky, čiže také známe, čo ryžujú tí ryžovatelia zlata. A okrem toho sú tu ešte vystavené rôzne skameneliny. Do pozornosti by som dal hlavne odliatok dinosáverých stôp, ktoré sú vlastne jediné stopy v rámci Slovenska nájdené teda vo Vysokých Tatrách. Z tých skamenelín ešte možno, že vzácnejšie lepky jaskiných medveďov. V Tatrách bol nájdený aj nekompletná, alebo nájdená nekompletná kostra leva jaskyného. Tu bohužiaľ sa nám nepodarilo na výstavu získať ale pre deti by mohli byť zaujímavé modely vlastne pravekých zvierat, ktoré obývali vlastne po Tatranskú kotlinu a ich zvyšky sa našli napríklad v Travertinoch v Gánovciach.